No a teraz budeme o tom hovoriť, teda o výsledkoch parlamentných volieb s tou Radičovou, bývalou predsedničkou vlády. Dobrý deň. A s Pavlom Babošom, politologom. Dobrý deň aj vám. Dobrý deň. Takže ako vy čítate, pani Radičová, výsledok týchto volieb? My sme robili spolu aj rozhovor do podcastu Aktuality, kde sme sa bavili o možnosti, že nám hrozí niečo ako Orbánovská cesta. Teraz to skôr vyzerá ako cesta Igora Matoviča a Borisa Kolára. Aké pocity máte z takejto predstavy? Dovolte mi poďakovať všetkým voličom, ktorí sa zúčastnili volieb. Nie je to samozrejmosť. Pridávam sa. Zároveň by som chcela zdôrazniť, že sa udiali počas kampane viaceré veci, ktoré sa podpísali pod dané výsledky. Určite budú viacerí analyzovať. Pohľad sociologičky a politologa bude rozdiel. O tom nemám pochybnosť. Pohľad profesionálny ako sociologičky mi hovorí, že požiadavka a tlak na zmenu bol veľmi silný na Slovensku. Hovorili sme spolu o tom, že tá požiadavka na zmenu je rôzna. Že je artikulovaná tak cez LSNS a prívržencov tohto hnutia, ktorá razí viac autoritatívny režim až s prvkami neonacizmu. Iný prúd, ktorý hovoril o oprave a rekonštrukcii liberálnej demokracie na Slovensku. A tretí prúd, ktorý zdôrazňoval a veľmi presadzoval skôr príklon k štandardným konzervatívnym hodnotám v Slovenskej republike. Vidíme to aj v rozložení síl medzi jednotlivé politické subjekty a strany. Témy, ktoré tým pádom rezonovali, bola nielen téma zmeny, ale bol to aj dosť frontálny útok na samotnú liberálnu demokraciu. Dokonca v takej podobe, že už sa stotožnil liberalizmus s liberálnou demokraciou a ja chápem, aké ťažké je vysvetľovať rozdiel medzi týmito dvomi totálne odlišnými pojmami. Zvlášť, keď sa z liberála stane nadávka. A liberál sa dostal už až do polohy cynizmu pri niektorých hodnoteniach a naozaj až nadávky. Pričom my máme liberálnu demokraciu zakotvenú v ústave Slovenskej republiky. Takže ja dúfam, že túžba víťaza týchto volieb po ústavnej menšine, pardon, ústavnej väčšine, to bolo zvláštne. To freudovské. Áno, to bolo. Po ústavnej väčšine nie je aj s cieľom, že by chceli siahať na ľudské práva zakotvené v ústave Slovenskej republiky, lebo je to základ liberálnej demokracie. K tomu dodávam, že ma mrzí, že mimoparlamentné strany typu PS spolu a KDH, ale aj maďarské strany, nemajú zastúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky, ale tak rozhodol volič a volič je pán v tomto prípade. A to z toho dôvodu, že to pre mladých ľudí, ktorí vsadili na PS spolu, bude pôsobiť nesmierne odradzujúco do budúcnosti. Ale je tam aj odkaz, ako náročné a komplikované je presadiť sa z mimo parlamentnej scény na parlamentnú scénu. Tento odradzujúci moment bude treba vnútorne spracovať a motivovať, že nevzdávajte to, predsa len to raz možno sa podarí a vyjde. Ale v každom prípade viem konštatovať, že na Slovensku bude nová vláda, bude mať nového premiéra v podobe Igora Matoviča a tento nový premiér bude viesť vyjednávanie s politickými subjektami, ktoré sú mu hodnotovo bližšie. Jediná reprezentácia, teraz budem hovoriť o politickom zázemí, liberalizmu je strana SAS. Áno. K tomuto sa dostanem, lebo tam špeciálne na vás mám otázku, čo sa týka Igora Matoviča. Pán Boboš, ako vy teda čítate, alebo čo je podľa vás kľúčový odkaz týchto volieb? Ja by som videl dva kľúčové odkazy. Jeden je odkaz doterajšej koalícii
že takto si voliči nepredstavujú vládnutie. To je debakel, áno. Áno, to sa asi veľmi ťažko dá inými slovami zhodnotiť. Tri zo štyroch strán sú úplne mimo parlamentu a len ochlop teda dostanú štátny príspevok v prípade Slovenskej národnej strany a Mostu. A potom je tu odkaz ale aj opozícii, kde podľa mňa voliči jasne povedali, čo je ich požiadavka. Ja to čítam tak, že to je boj proti mafiánskemu štátu a boj proti korupcii a vyhnanie tých politikov, ktorých opoziční voliči považovali za skorumpovaných preč z úradu. A v tomto PS spolu podľa mňa jednoznačne zlyhalo, keď dlho v kampani vysielali signál, že ich hlavným súperom je Kotleba a extrémizmus. A do pozície hlavného vyzývateľa Smeru sa potom dostal Igor Matovič. Ja si myslím, že toto vo veľkej miere prispelo k tomu, prečo napokon Igor Matovič tie voľby vyhral. A len možno dodám ešte jednu takú indíciu, ktorá ma v tom utvrdzuje, je, že po tom, čo bol vlastne v stredu počas moratória zverejnený, alebo teda rozšírený neverejný prieskum iniciatívy 50 dní, v ktorom už Igor Matovič sa ukazovalo, že ako jediný má vôbec šancu poraziť Smer aj symbolicky, nie len tým, že ich prečíslia v parlamente. Mnoho ľudí sa rozhodlo, alebo minimálne boli tie signály, že sa rozhoduje, že sa prikloní k Igorovi Matovičovi, lebo aj tá symbolická porážka Smeru, nie len prečíslenie matematické v parlamente, ale aj tá symbolika, že Smer voľby nevyhrá, bola pre mnoho voličov dôležitá. Ak si dobre spomínam, alebo zapatrám v pamäti, tak vlastne trikrát Vladimír Mečiar, trikrát Robert Fico, vlastne parlamentné voľby tu pravidelne vyhrávali a vyhrával tento typ politikov, vlastne aj vy, pani Radičová, ste zostavili vládu nie ako víťaz, myslím, nominálny, takisto Mikuláš Dzurinda, ale vždy to boli títo, ja ich volám teraz alfa samci. A dobre, ale ešte zostanem jednu otázku u vás, pán Baboš. Hovoríte, že jeden z základných odkazov týchto volieb je boj s mafiánskym štátom. Ak je ale jeho reprezentantom hnutie OĽaNO, prípadne strana Sme rodina, dá sa to čítať aj tak, že to bude boj s mafiánskym štátom, kde sa neberú rukavičky, že povedzme sa dá debatovať o tom, ako bude vyzerať právny štát na Slovensku, alebo je to právny štát karpatského typu aj naďalej? Na základe kampane by som si to nedovolil tvrdiť, pretože iné veci sa hovoria v kampani a iné veci sa potom robia, keď sa jednotliví politici dostanú do funkcií. A to sme videli napokon aj pri Robertovi Ficovi pred 2006. A videli... Elektroakometerská škôlka si spomínam, hej? Áno. Čiže v tomto nie som ja 100% presvedčený o tom, že posielanie politikov do basy, čo bolo jedno z retorických cvičení Igora Matoviča, sa automaticky pretaví do dokonania po voľbách. Pani Radičová, dve otázky, respektíve dve osoby, také pre mňa zaujímavé, ktoré obidva, alebo pri ktorých mám na vás otázku, Igor Matovič a Robert Fico. Začnem tým jednoduchším Robertom Ficom. Vy ste si s ním užila svoje. On si tak v poslednej dobe tiež párkrát užil, chcel uniknúť či už na ústavný súd, predtým do prezidentského paláca. Tento raz tak symbolicky unikol pred novinármi počas volebnej noci. Podarí sa mu ešte pozviechať a byť nejakým kľúčovým hráčom slovenskej politiky, ktorým bol doteraz, alebo toto je jeho KO? Nie je to jeho KO. Opäť budem ilustrovať obdobím odchodu pána Mečiara z politickej scény a môžem tvrdiť, lebo sa budem opakovať, tvrdila som to vždy, že v 98. ani v 2002. nebol koniec mečiarizmu. Napokon HZDS nastupovalo do vlády v 2006. Takže odchod takéhoto subjektu z politickej scény a predsedu tohto subjektu z politickej scény neočakávam. Naopak, bude to najsilnejšia opozičná strana v parlamente, ktorá vie, ako má narábať s tými nástrojmi v opozícii, ktoré má, a bude
predhadzovať veľmi ťažké návnady na schvaľovanie v Národnej rade Slovenskej republiky a veľmi mu k tomu bude ešte pomáhať aj LSNS, takže očakávam, že budeme svedkami práve predhadzovania zákonov na kultúrno-etické témy, pretože klub Igora Matoviča je nesmierne rôznorodý. Nezabúdajme, že je to hybrid minimálne štyroch zoskupení. Áno, ja hovorím minimálne, pretože okrem toho v princípe bolo toto hnutie postavené ako súbor a suma jednotlivcov a individuí, ktorí sa budú riadiť svojim svedomím. Takže hlasovania asi budeme veľmi často svedkami tzv. Zelenej karty na udržanie vládnej koalície a otázka znie, či zákony, ktoré nutne bude musieť predkladať nastupujúca vláda a množstvo opatrení, budú mať širokospektrálnu podporu v samotnom klube Igora Matoviča. Čo sa týka pána Fica, myslím, že bude motivovaný a je motivovaný byť takouto silnou opozíciou a bude ponúkať na schvaľovanie svoj program, teda systém sociálnych balíčkov aj naďalej, napokon ten sociálny balíček tesne pred voľbami v podobe 13. dôchodkov sa mu podarilo presadiť niekoľko dní pred voľbami a bol úspešný a to je pre neho povzbudenie. Keď sa pozriete na štruktúru voličov Smeru SD, tak najsilnejšia skupina jeho voličskej základne boli práve 65+, teda dôchodcovia. On vie, ktorú sociálnu skupinu primárne oslovuje a vie na nich fokusovať svoje opatrenia. Keď sa ale vrátim ku kampani a chcem sa k nej vrátiť... Nech sa páči. Ak mi to dovolíte dvomi poznámkami. Ocitli sme sa v situácii, aspoň my podaktori, že nemôžeme citovať politikov. Lebo sú výrazy, ktoré ja nikdy nevyslovím. Narážam tým na mieru vulgarizácie politiky, a to tak verbálnej ako neverbálnej, ktorá umožnila alebo sa presadzovala v spoločnosti, ale má dopad na atmosféru priam až nevychovanosti. Že je všetko možné a všetko dovolené. Prejavovalo sa to v spôsobe antikampane, ktorá nesmierne ubližovala jednotlivým lídrom opozičných strán primárne. A nemôžem nespomenúť, ospravedlňujem sa za dvojitý negatív, a zápor, alebo musím spomenúť, že pán Matovič nešetril v súboji pred voľbami ani svojich potenciálnych koaličných partnerov. Sám sa vyhýbal explicitne aj vymedzeniu sa voči liberálnej demokracii a vyzýval používať len termín demokracia alebo parlamentná demokracia a dnes svojim vystúpením zdôraznil, že sa bude uchádzať o podporu voličov strany Smer SD, ale aj LSNS, ktorí sú v opozícii. Ja mám veľkú obavu, aby nezabudol sa uchádzať aj o voličov, pre ktorých je prioritná slušnosť v politike, politická kultúra a naozaj silný právny štát. Tak sa vynára jedna slovenská novela Drak sa vracia. A to sa práve chcem spýtať vás. Vy ste zastávali ten post predsedu vlády. Boli ste premiérkou. Na Slovensku je to tak trošku až kancelársky spôsob vlády, lebo ten premiér má neformálne v rukách veľmi veľa moci a musí sa správať do veľkej miery ako človek, ktorý stmeluje svojich koaličných partnerov alebo umožňuje komunikáciu medzi nimi, aby sa našiel nejaký prienik, kompromis. Viete si predstaviť, že z politika typu Igor Matovič, enfant terrible, znova to zopakujem, ktorý vyrástol a má to v podstate v genetickej výbave ako kverulant alebo rebel, akokoľvek to nazvem, sa stane predseda vlády, štátnik? Igor Matovič predstavoval to, čo zvykneme označovať pojmom populistický typ politiky so všetkými nástrojmi, ktoré
tento typ politiky poskytuje. Robil veľmi často z politickej arény doslova show. To si ako premiér podľa môjho názoru nemôže dovoliť, pretože bude musieť sa snažiť o to najťažšie, naozaj udržať stabilnú vládu na obdobie 4 rokov, ale najmä naplňať sľuby, ktoré odzneli v kampani. A tu sa pridávam k vete a súhlasím, že splniť sľub, že politici budú posielať niekoho do basy, je nezmyslom, lebo to nejde. Na to sú orgány k tomu určené, pokiaľ teda mienime dodržovať právny štát. Podľa môjho názoru ho čaká vyjednávanie veľmi ťažké o systémových zmenách a zmene zákonov v oblasti polície, prokuratúry a justície, personálne otázky v týchto sférach, ale zároveň ho čakajú nesmierne ťažké sociálno-ekonomické výzvy, pretože, a dovolte mi to aspoň v krátke pomenovať, začlenení sme v spodnej tretine členských krajín EÚ z hľadiska rýchlosti spomalovania ekonomického rastu, z hľadiska disciplíny v deficite a v dlhu, z hľadiska hrubého národného dôchodku na hlavu, hovorím o kvalite života, aby sme si rozumeli. Takže je tu obrovský dlh v regionálnych rozdieloch, v zdraví populácie, v environmentálnych záťažiach, v stave nášho školstva. No, ťažké, ťažké zadania pre príjmanie vládnych opatrení, ktoré nie všetky budú ľúbivé a na prvé počutie populárne. A ako teda čítate vy tú možnosť premeny Igora Matoviča? Je to predstaviteľné? Ja som tu už spomínal za dvakrát príklad Michala Kováča staršieho, ktorý tiež mal nejakú povesť a nejaké renomé v HZDS, keď sa delil štát a stal sa s neho vplyvom konfliktu s Vladimírom Mečiarom. Vydal sa s neho štátnik, dá sa takto povedať. Je možné, že tá funkcia vie zmeniť človeka? Myslím, premiérska. Funguje taký fenomén gravitácie moci a mnohých a viacerých premiérov to poznačilo, že sa nechali vtiahnuť do toho skleníka stredu a až takého egocentrizmu, pričom život prebieha na periférii. Stratili kontakt so životom. To sa naozaj stalo premiérom, ktorí napokon odchádzajú z politickej scény ako neobľúbení, bez šancí návratu. Takže to je jeden risk, ktorý sa... To sú tie, že stiahni okna na bovoráku Miky, čo mu hovoril Jaro Filip svojho času? Áno. Áno. Tento fenomén funguje, je nesmierne ťažké sa mu ubrániť. Podstatné je si ho od prvého momentu uvedomovať a mať okolo seba ľudí, ktorých budete počúvať a ktorí vám tú pravdivú spätnú väzbu budú dávať. Teda nezavriete to okienko na bavoráku. A druhá vec je tá, teda mení to človeka a treba mať veľkú odolnosť, aby nepodlahol čaru moci. A druhý moment je, že sa tu vytvorila obrovská priepasť medzi mocou a politikou, skoro neprekonateľná, a zúžilo sa vládnutie na presadzovanie a udržanie moci. To je jedno, či v podobe víťaz berie všetko, alebo v podobe za všetko môžu iní a vinní sú iní, teda rozdeľovanie na my a tí ostatní. Chcete politicky prežiť. Áno. Preklenúť tú priepasť bude nesmierne ťažké zadanie. Ak si to Igor Matovič uvedomuje, že toto stojí pred ním a mal by to urobiť, tak pevne verím, že nezopakuje vyjadrenia, ako dal pred voľbami pre jeden český denník. Lebo tam sa prejavoval s veľkou aroganciou moci. Respekt.cz, rozhovor. Ale napríklad, takého vyjadrenia? A budú ma poslúchať a budú robiť to, čo ja chcem a podobne, parafrazujem vyjadrenia. Veľmi, veľmi arogantné vystúpenie to bolo.
Pán Babož, nadviazal by som na, to, na tú gravitáciu moci. Tuto pán Naď pred nejakým časom v, tieto, v tomto štúdiu hovoril o tom, že ešte sa pred pár mesiacmi rozprávalo, že tých 5% a tak a zrazu majú 25%. To je fenomenálny skok, ale naozaj fenomenálny. A z toho sa človeku môže zakrútiť hlava a zrejme sa aj zakrúti. Ako ustojí to Igor Matovič, takéto, keď to pochopí, že takúto moc mi dali ľudia, môže ho to zlomiť k zlému, alebo naopak ho to posilní a môže s ňou spraviť štátnika? Nechcem byť nevychovaná, len odrazový mostík. Dôkaz uvidíme podľa toho, ako pristúpi k zostavovaniu vlády, či najprv bude riešiť programové tézy a potom personálne obsadenia, alebo naopak. A či to bude v Trnave alebo v Bratislave? To asi nie je až také podstatné, ale ak začne personáliami, tak začína deľbou moci. Ak začne programovými tézami, tak hovorí o politike riešení. To bude prvý signál. A druhý signál, keď už sa budú rozdeľovať rezorty, ktoré z tých rezortov ako premiér posúdi, že potrebuje mať k tomu, aby presadzoval politické riešenia a premiér bez ministerstva financií, prepáčte za výraz, to môže dopredu zabaliť. Bož? Klamal by som, keby som povedal, že viem, aký bude Igor Matovič premiér. A podľa mňa je potenciál na to, aby pretavil ten svoj dar komunikovať veľmi zrozumiteľným spôsobom aj abstraktné veci na to, aby možno niektoré ťažké opatrenia alebo ťažké reformy takto odkomunikoval. Na druhej strane, ako náhle sa chopí tej funkcie, tá zo sebou prináša časový stres, iný stres, tlaky z rôznych miest. Strašne veľa poklonkovačov. Veľa poklonkovačov, ale takisto veľa všetkého možného. A v takejto pozícii už nie je veľmi priestor na sebe pracovať. Tam sa naozaj asi prejavia osobnostné črty, ktoré sú v človeku už niekde hlbšie. A my sme v minulosti videli Igora Matoviča dvoch tvári. Videli sme Igora Matoviča, ktorý sa posledné dva týždne tváril ako štátnik, ktorý vie dať dokopy koalíciu a prevziať zodpovednosť za krajinu. A videli sme Igora Matoviča viac do minulosti, ktorý bol viac takým, no, nazvime to šašom, mierne povedané, čo zo sebou prináša veľkú nepredvídateľnosť a zároveň veľkú netaktnosť voči všetkým ostatným, či už spolupracovníkom alebo aj oponentom, lebo Šašo je ten, ktorý si dovolil kráľovi povedať pravdu. Jeho funkcia. A ja, len posledná veta, pardon, pol vety. Naozaj je ťažké odhadnúť pri všetkom tom tlaku, ktorému bude čeliť, ktorá z týchto dvoch tvári bude dominovať. Podľa mňa kľúčovou otázkou možno je, aké Slovensko si Igor Matovič predstavuje, aby po ňom ostalo? Že čo chce Igor Matovič, aby po ňom ostalo, keď má túto moc? Toto je otázka samozrejme na Igora Matoviča, ale nie len na neho, ale na jeho poslanecký klub. Pretože bez zákonodárneho zboru... To je vlastne obušok z pytle ven. Áno, to je otázka na minimálne jeho poslanecký klub, ale aj na poslanecké kluby členov vládnej koalície, pretože výkonná moc je závislá na zákonodárnej moci, jej podriadená a musí rešpektovať rozhodnutie Národnej rady Slovenskej republiky. A tak to má byť. Teda je tu normálna liberálna demokracia založená na delbe moci. Ale to, čo vnímam ako jednoznačné, kde som nabrala istotu, že to za tých 10 rokov naozaj myslel vážne, a uverilo mu to i tých 25% voličov, že to myslí vážne, je boj proti korupcii. Takže tento ťah na bránu a Slovensko s regulovanou korupciou a ovládanou korupciou, lebo úplne ju neodstránite, nikdy to sa nedá, určite bude chcieť mať Igor Matovič za sebou ako výsledok svojho vládnutia. Toto viem formulovať s istotou. Čo sa týka ostatných sfér a oblastí, je veľmi ťažké usudzovať, pretože jeho 11 bodov v ankete nesignalizuje nejaké systémové zmeny a obávam sa, že
a znovu to zopakujem, že bez zásadnej reformy a štrukturálnej reformy trhu práce, bez zásadnej reformy štruktúry našej ekonomiky a hospodárstva, bez zásahov do daňovo-odvodovej politiky a bez zlepšenia podnikateľského prostredia bude Slovensko ďalej klesať v hodnotení. Nezabúdajme, že za ostatné dva roky podľa Doing Business sme klesli o 6 priečok v konkurencieschopnosti a v podnikateľskom prostredí až na 45. miesto. Takže toto sú veci, ktoré budú nevyhnutné preto, aby právny štát mohol byť funkčný, lebo bez funkčných demokratických inštitúcií a zároveň prosperujúcej ekonomiky nepresadí takéto zmeny. Úplne na záver jednou vetu, ak sa dá. Podľa vás, kedy budeme najbližšie stavať takéto volebné štúdio? Bude to už o rok, alebo o dva, alebo vydrží to 4 roky? Takže mám začať ja. Číslo. Skúste číslo. Ja si myslím, že tá túžba zmeniť aspoň niečo a naozaj, ako povedala pani Radičová, Igor Matovič má jeden celoživotný cieľ a to je boj proti korupcii, ktorý naozaj, odkedy je v politike, používa ako vlajku, je to jeho vlajková loď. A ja si myslím, že minimálne ten čas, aby sa vymenil generálny prokurátor na obraz novej koalície a špeciálny prokurátor na obraz novej koalície, Igor Matovič robí všetko preto, aby aspoň po tú dobu tá koalícia vydržala. Čiže číslo znie asi ako, pani Rečová? Želám si, aby to boli 4 roky, ale bude oveľa viac záležať na tom, ako ustoja hneď prvý zákon z dielne LSNS o interrupciách a ďalšie podobné zákony na pôde parlamentu. Čiže neveríte, že to je 4 roky? Nie. Ja si myslím, že sa SAS a Oľano poučilo pozitívne z pádu vlády v roku 2011 a že sa budú snažiť udržať tú vládnu koalíciu čo najdlhšie, ale nebude to len a len v rukách týchto dvoch politických subjektov. Takže ja si želám, aby to ustáli 4 roky, ale budú čeliť obrovským hrozbám. Toľko Iveta Radičová a Pavol Baboš, ďakujem.